Volám sa Lubomír Augustín, som predsedom spolku Vodný mlyn v Kolárove, ktoré je občianským združením, pôsobiacím už vyše 40 rokov v Kolárove v tomto priestore. Naše združenie sa zaoberá ochranou prírody, venujeme sa aj pamiatkám, údržbe tejto technickej pamiatky, národnej kultúrnej pamiatky Lodný mlyn. Nachádzame sa na Lodnom mlyne v Kolárove, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. Bol vyrobený v slovenských ľudeniciach Komárne v roku 1983. Môj manžel sa postaral o to, aby sa tento mlyn z Komárna dostal do Kolárova ešte v roku 1991. V tom čase, pravda, ešte celé toto okolie vyzeralo úplne inak. Ešte chýbal tu aj prístupový most. No a my sme najprv museli dávať do poriadku mlyn. Začalo sa tu s opravou, potom natieraním a tak ďalej. Lodné mlyny sú takou špeciálnou odrodou vodných mlynov, pretože na mletie obilovín využívali riečny tok. Lodný mlyn sa skladal z dvoch lodí. Prvá, táto menšia, slúžila na umiestnenie jednej strany tohto hriadela. Druhá, väčšia loď obsahuje mlynicu, v ktorej sa nachádzajú mlynské kamene a prevodové zariadenie na roztočenie týchto mlynských kameňov, a tu dochádzalo aj k mletiu obilia na múku. Tento náš mlyn je vlastne stavaný ako replika posledného dunajského lodného mlyna u nás. V tomto mlyne sa nikdy nemlelo. Aj keby sme chceli, máme tam originálne mlynské zariadenie, takže nie je vylúčené, že časom sa to nebude dať spustiť, len už by sme nemohli fungovať na vodu, musel by ho poháňať elektromotor. Na Slovensku mlynárstvo má históriu už vyše 900-ročnú. Prakticky už od stredoveku v každej obci sa nachádzali nejaké mlyny. Výhodou lodných mlynov bolo to, že sa mohli celú sezónu využívať ich činnosť, pretože aj v prípade pohybu hladiny vôd tento mlyn vedel naplávať do miesta na rieke, ktoré bolo najvhodnejšie na plavbu, a vlastne využíval ten najsilnejší riečny tok, ten prúd rieky, na roztočenie mlynského kolesa, čo bolo veľmi dôležité k tomu, aby sa čo najrýchlejšie a pravidelne točili mlynské kamene, mlynici, a mleli múku. Lodné mlyny pracovali iba v letnú sezónu. A potom mi bolo potrebné vytiahnuť na breh a počas zimy opraviť. Ale viem si predstaviť, že taký lodný mlyn mohol fungovať 5 až 10 rokov, pretože to opotrebovanie lodného mlyna bolo obrovské. Momentálne lodný mlyn v Kolárove slúži ako múzeum vodného mlynárstva, kde verejnosti predstavujeme vôbec, ako fungovalo mlynárstvo v minulosti, čo bolo jeho cieľom, za akých podmienok tu pracovali mlynári a ich pomocníci. A vlastne ľudia sa zoznamujú aj s technickou zručnosťou našich predkov, pretože už samotná výroba takéhoto niečo, ako je mlyn, je veľmi náročná. To vlastne dokazuje, ako boli naši predkovia zruční technicky. Mlyn od samého začiatku funguje ako technická pamiatka a chvala Bohu, ho navštevuje stále čoraz viac ľudí. A vítame hlavne mládež, lebo
predsa len je to už história, ktorú len tak niekde nestretnú, pretože on je jediným lodným mlynom na Slovensku a v rámci Európy podľa mojich vedomostí ich je dokopy 9, vrátane nášho. Takže naozaj je to unikát.